Ja neviem, tiež súhlasím s Ríšom, že trošku pochybujem o tej úprimnosti, keď sa hovorí, že Češi sú nad vecou. Spomeniem len teraz, vznikla facebooková stránka na to, aby spadlo lietadlo s nami. Oni sa tvária, že nad vecou, ale keď prehrajú, tak sú už potom nad vecou. Potom spomeniem, budú si to chalani pamätať, po olympiáde, po prehratom zápase sme prehrali s Čechmi do štvrťfinále. Tam bol jeden hráč český, čo fakt Číslo 9, že? veci vykrikoval také, že to vôbec ani do športu nepatrí, ale stále si to pamätám. Vôbec by to nemalo patriť, zvlášť po tom, čo oni ten zápas vyhrali. Čiže to sú také veci niektoré, že nemyslím si, že oni sú nad vecou, aj keď sa tak snažia prezentovať. A myslím si, že teraz, keď spomeniem vyhlásenie trénera Adamčíka, že oni povedali, že keby oni prehrali, tak bola by to hanba, lebo Slováci by skončili, to povedal ešte pred semifinále. Že keby oni prehrali so Švédmi, tak bola by to veľká hanba pre nich skončiť za Slovákmi, lebo Slováci postúpili. Takže to si myslím, že to nás aj zdravo motivovalo do toho zápasu semifinálového a vidno to, že z českej strany chýba trošku rešpekt voči nám, voči Slovákom a majú problém možno uznať autonómiu a tak, ako to mali možno problém uznať v roku 1918, keď mala vzniknúť Pittsburghská dohoda pri týchto veciach. Takže ešte stále si myslím, že s tým majú Češi problém.